Blago mi nemo. Pán s vami. Čítajú Sveté Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš a jeho učeníci prišli do Betsaidy. Tam priviedli k nemu slepca a prosili ho, aby sa ho dotknul. On vzal slepca za ruku, vyviedol ho za dedinu, poslinil mu oči, vložil naň ho ruky a opýtal sa, vidíš niečo? Ten sa pozrel a povedal, vidím ľudí, zdá sa mi, ako by stromy chodili. Potom znova položil ruky na oči. Tu začal vidieť i celkom ozdravel a všetko videl zreteľne. I poslal ho domov so slovami, ale do dediny nechoď. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, dneska nám Svätý Jakub pripomína, aby sme rýchlo počúvali, ale aj keď počúvame rýchlo, aby sme počúvali pozorne. Jeden z veľkých rozdielov medzi židovským náboženstvom a okolitými bol ten, že tie iné sa špecializovali na vizuálny efekt, teda na procesie, na novény, na liturgiu, na okázalosť. Ten hlavný príkaz, ktorý v Biblii platí samozrejme aj pre nás, je počuj Izrael, milovať budeš Pána Boha svojho. Počuj. Teda počúvanie je proces, je spôsob dozrievania, ako prehlbujeme vzťah Bohu. Videli ste z pohľadu uzdravenia srdca pri Betsaide, že my sa k Bohu nedostávame veľmi rýchlo. Mnohí kritici nazývajú evanjelium podľa Marka je evanjelium dvoch slepcov. Prečo? Pretože máme dve uzdravenia. Máme slepca pri Betsaide a pri vstupe do Jeruzalema máme iného slepca, ktorý sa nazýval Bartimej. Ten vyskočil, odhodil svoj plášť a hneď videl všetko a kráčal za Ježiša. Prečo v tomto prípade ten človek najprv nevidí a potom vidí všetko zreteľne? Hádam je to preto, lebo Ježiš Kristus chcel naznačiť na niečo hlbšie. Na povahu nášho dozrievania Bohu. Všimnite si, že ten človek je nemenovaný. Ten je privedený k Ježišovi Kristovi, ale Ježiš Kristus ho vedie von za dedinu. Vedie ho preč od kvasu farizejov a zákonníkov. Teda každý z nás sa môžeme nejakým spôsobom vidieť v koži toho človeka. Možno, že spôsob, ako Ježiš Kristus uzdravuje, ako v prípade hluchonemého, je trošku teatrálny. Ježiš mu poslíni oči, napluje mu do očí. A človek najprv nevidí. Jednu analogiu som si všimol u svätého Pavla. Svätý Pavol, keď bol zrazený silným svetlom na ceste do Damašku, 3 dní nevidela, nemohol sa pohybovať. Dokonca v Damašku máme jaskyňu, kde sa zdržiaval svätý Pavol. Až potom, keď prijal krst, až tedy mu spadli akoby šupiny z očí. A napriek tomu, že svätý Pavol potom dozrieval, tej vnútornej vízii Ježiša Krista, hovorí Sveté písmo, on sám, v liste Galatianom, že 3 roky strávil, kde si púšti v Arábii. Teda musí dozrievať v tichu a všimnite si to premostenie k prvému čítaniu práve toto. Teda máme počúvať, máme odložiť svoj hnev, hovorí svätý Jakub, ale máme dozrievať v tichu. Teda Boha nikdy nemôžeme vidieť hneď zreteľne. Ono vyžaduje akýsi proces, dozrievania. Svätý František Saleský vo svojej Filotee hovorí asi to, že viera a kresťanský život má akési dva štáty. Teda vierou uveríme a máme nádej, Boh. Takže viera je len maličký plamienok. A človek nie je kresťanom, pokiaľ sa viera nerozhorí v lásku. A teda láska je plamen, ktorý stravuje. A ktorý šľachtí človeka, ktorý ho vedie k poznaniu hlbšej pravdy, k pozornejšiemu počúvaniu. Dneska nám svätý Jakub hovorí, že povrchné počúvanie je ako človek, ktorý kúka na svoju prirodzenú tvár. Kúkne a odíde preč. A už si nepamätá, čo videl. Teda pozorné počúvanie je o niečom inom. A dneska nám svätý Jakub učí práve to, čo je skutočne židovsko-kresťanské. Naša viera nie je viera, pokiaľ nie je láska. Naša viera nemôže byť kresťanská, pokiaľ nie je činnosťou. Pokiaľ nie je akciou. A preto nám hovorí prvé čítanie,
Vtedy si kresťan, keď navštevuješ siroty a vdovy. Vtedy, keď niečo robíš. A samozrejme, že tam môžeme otestovať jeden druhého, alebo sami seba. V podstate, pokiaľ nám chýba charita, pokiaľ nám chýba nejaký záujem o komunitu, o misie, potom je naša diera veľmi sterilná. Potom je to nejaké pozlátko, možno je to nejaké vyznanie, ale veľmi povrchné. A samozrejme, že ide predovšetkým o to, aby sme v živote hľadali. Dneska o Ježišovi Kristovi vieme viacej ako v minulosti. Boli napísané mnohé knihy, štúdia, prehlbil sa pohľad na Ježiša Krista, ale myslím si, že on tej vnútornej vízii ostáva stále ten. Aby sme našu vieru žili ako lásku, aby sme ju premenili na konkrétnu činnosť. Toto je test, toto je skúška našej viery. Ja? Dneska nám apoštol pripomína aj to. Odložte od seba hneď. Teda, aby sme vedeli nejak prepojiť nádej s láskou. Pretože oni sú obidve akoby sestry viery. Ide o to, aby sme predovšetkým sa aj vnútorne voľové cvičili. Ja? Myslím si, že hnev je jeden z prejavov ľudskej pýchy, ktorý nás veľmi ničí. Keby sme asi vedeli všetky zložky enzymov a chemické rozloženie, ktoré pôsobí proti nám, keď sa hneváme a keď naozaj nevieme kontrolovať náš hnev, ako hovorí jeden autor, pravdepodobne z púdu seba záchovy by sme robili všetko, aby sme sa hnevali v živote či menej. Teda skúsme sa započúvať do Božieho slova a urobme malý krok dneska. Prestaňme sa hnevať na tých naokon, tých, ktorí nám podsadli miesto, ktorí nám vadia, ktorí sú nejakí superi, sokovia v našom normálnom živote. A hádam, príďme na to, že keď máme menej hnevu, ostane viacej priestoru pre lásku. A keď máme priestor pre toto, možno, že Pán Boh nám pomôže a nebudeme chýbať milosť Božia, aby sme našu vieru premenili na činorodú lásku jeden voči druhému. Amen.